Keď som prvýkrát naživo videl prvú generáciu Miaty, neubránil som sa smiechu. Čo to má byť? Prerastený sušič na vlasy? Ale potom som ju šoféroval. A môj pohľad na svet sa ako si zmenil. Je fantastická. Ale ako to vlastne začalo? Ide o dizajn, ktorý je inšpirovaný britským Lotusom Elan. MX-5 je však oveľa medzinárodnejšia. Vzhľad prvej generácie bol navrhnutý v Kalifornii a auto sa vyrába v Japonsku. Recept pre takmer 1 000 000 predaných kusov je relatívne jednoduchý. Pomocný rám, motor vpredu, pohon zadných kolies, vietor vo vlasoch a ukážkové jazdné vlastnosti. Najnovšiu 4. generáciu poháňajú dva atmosférické štvorvalce, 130-koňová 1.5 alebo 160-koňový 2 liter. Je zároveň druhou najľahšou MX-5 v histórii. To znamená, že má pod 1000 kg v závislosti od verzie, čo v dnešnej dobe je super. Na auto so zadným náhonom, kabriolet dokonca, že sa im to takto podarilo spraviť, to je úplne fantastické. Je to síce iba 1.5, čo práve šoférujem, 130 koní, ale nič viac vám netreba. Krásne 50/50 vyváženie hmotnosti. Presne viete umiestniť to auto do zakruty tam, kam chcete. Nepotrebujete ani ten 2 liter výkonnejší. 1.5 na takéto ceste je úplne fantastická. Ako vidíte, nejdem vôbec pomaly. Teda aspoň ja mám ten pocit, pretože tachometer ukazuje asi 40 až 50. Nejdem nikdy nebezpečnou rýchlosťou, ani dokonca v limite, ale ja sa bavím. Kokos, toto je. Každý by si mal vyskúšať toto auto ako terapiu. Normálne povinne u psychologa. Na týždeň MX-5 každý si musí požičať. Výjazd elegantne, expresívny. Ak vám príde MX-5 pomalá, tak ste nepochopili aj pointu. Toto je auto, ktoré vás zapája všetkými zmyslami. Máte strechu dole, riadenie je presne ako si predstavujete, radenie je presne ako si predstavujete, vyváženie auto je presne ako si predstavujete. A vďaka tomu, že to je malé auto, ktoré znakom nie je príliš prémiové, tak nepriťahuje to nesprávne publikum. Tí, čo chcú ísť po rovinke, rýchlo, na nejakom čo najdrahšom aute, tak toto ich lákať nebude. Toto je auto, ktoré je pre vás, nie pre ostatných, aby si mysleli, že máte peniaze. Je to pre vás, aby ste si užili. Vy viete, že máte dobré auto, na ostatných vám nemusí záležať. A baby na to idú, čo som si všimol. A že vraj to je drahé? Pozrite si, od prvej generácie MX-5 koľko stoja. Okolo 1500 € viete kúpiť. To základné, tá duša toho auta, tam je u všetkých veľmi, veľmi podobná. A MX-5 si zachovala ešte jedno ESO v rukáve. Cvak. Hotovo. To je celé. Proces opačný. Jednou rukou jeden človek sám z križovatky. 3 sekundy. Hotovo. Aká je teda najnovšia generácia Mazdy MX-5? Taká istá, presne taká, ako sme chceli, aby bola, ale ešte o kúsok lepšia, vybavenejšia, spotreba je lepšia. Kopec srandy. Ja milujem toto auto. Stále minimalistická, mechanická, vyvážená a asi si ju raz kúpim.